Robert, poznáme sa už dosť dlho, sú to naozaj, je to vyše 10 ročia, ale predsa len určité veci ani ja presne neviem a ma zaujímajú z tvojho súkromia, napríklad neviem ani veľa o tvojom detstve, ako vlastne, kde si vyrastal, ako si vyrastal, čo ťa formulovalo, pretože to sú pre život človeka zásadné veci, takže skús o tom niečo povedať. Detstvo som prežil bez mobilného telefónu, internetu a televízie, čiže šťastne. A myslím to úplne vážne, aj keď sa niekedy bavím s mojím synom, mi nerozumie, pretože som vyrastal na dedine ako chalan, ktorý mal kopu kamarátov. Boli to iné kamarátstva, ako sú teraz. Boli to kamarátstva, kedy boli pripravení skočiť za mňa aj do tej rieky, keď som sa topil, alebo urobiť niečo iné pre mňa. A napriek tomu, že možno by som dnes privítal, keby som dostal hudobné vzdelanie, alebo keby ma rodičia tlačili do jazykov, to ktorých sa ale nejako nenosilo, tak nedám dopustiť na to, že dedinské prostredie, potom prostredie malého mesta Topolčany až do skončenia gymnázia ma absolútne nejako profilovalo a tvorilo. A znovu zopakujem, ja by som dnes len mohol dopriať deťom, aby mali také pekné, veselé a burlivé detstvo, ako som mal ja. Keď dnes niekomu poviem, že ma v nedeľu vyobliekali do tesiliek, do bielej košele a dali mi topánky a ja som sa nesmel ničoho dotknúť. Ja som nemohol kopnúť ani do lopty. Jedinú zábavu, ktorú som mal, tak to bolo možnosť ísť na futbalový zápas a pozrieť dospelých, a ktoré hrali práve vtedy doma, tí dedinčania. Tak tomuto už nerozumie. Dnes je život na dedine možno iný, ako to bolo pred, povedzme, 35 alebo 30 rokmi. Predovšetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím, ale možno na to je teraz priestor povedať, že pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. A v rodine, tak už sú zväčša po smrti všetci, som mal kňazov, ktorí dokonca študovali v zahraničí a pôsobili ako misionári v zahraničí, v rôznych krajinách. Mal som rádové sestry, ktoré pôsobili na významných pozíciách. Mal som starého otca, ktorý veľmi tvrdo dodržiaval pravidlá takého štandardného kresťanského života. Tak určite toto na mňa vplývalo, pretože je úplne jedno, či som bol u detka alebo bol som u babky, to boli dve dediny od seba vzdialené možno 20 km, tak to dosť významne dominovalo. Potom to bolo určite prostredie také obyčajné. Ja som nevyrastal v prostredí, kde boli rodičia lekári alebo boli nejakí intelektuáli. Vyrastal som v prostredí ľudí, ktorí sa živili vlastnými rukami, chodili ráno do roboty na 6 hodinu. A keďže sám som potom musel aj počas, povedzme, tej strednej školy fyzicky pracovať, aby som nejaké peniaze mohol získať na kúpenie vecí, na ktoré rodičia jednoducho nemali, tak toto všetko určite vo mne vyvolávalo taký vzťah k tomuto prostrediu a k týmto ľuďom. To je presne, až mi to je nepríjemné, pretože mám dnes ešte ani nie 50 rokov a už to môže vyzerať, že hovorím ako človek, ktorý mal 90 rokov, ale pamätám sa, ako to bolo jednoducho, keď som si chcel kúpiť rifle, tak som musel ísť v lete napríklad do pivovaru a stál som mesiac pri umývačke fľaš. Alebo mesiac som musel voziť betón na stavbe, kde ma zobrali ako brigádnika, alebo mi dali do ruky červenú a bielú farbu, ma odviezli 8 km od mesta a všetko som musel ponatierať, čo sa dalo ponatierať na červeno a na bielo, aby som zarobil nejaké peniaze. Potom s tými peniazmi som musel niekam ísť, musel som nájsť nejakého vexláka, od neho som si musel kúpiť 100 bonov, ktorý bol tuším po 5 korún alebo koľko tie bony. A potom som mohol ísť do Piešťan, kde bol Tuzex a kde som si mohol kúpiť rifle. Takže tak nejako inak sa vtedy žilo. Boli možno iné veci, z ktorých sme mali vtedy radosť, ale zopakujem ešte raz, najmä to podľa mňa bolo prostredie obyčajných ľudí, kde sa dosť prísne dodržiavali nejaké pravidlá, nejaká hierarchia. A určite to bolo aj prostredie, kde ten vplyv katolíckej cirkvi bol pomerne silný. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel svätým krstom, svätým príjmaním, prešiel som dokonca aj birmovkou. Takže keby som si dnes mal urobiť nejaký profil vo vzťahu ku katolíckej cirkvi, možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDH. Ale neľutujem, naopak, to sú veci, ku ktorým mám naďalej veľký rešpekt a sa to prejavuje aj teraz, pretože moje kontakty s predstaviteľmi katolíckej cirkvi, ale aj ostatnými cirkvami sú mimoriadne dobré a rozumieme si, pretože im rozumiem, lebo som v tom prostredí vyrastal a vedel som, o čom to je.